Kúkaj sa, nenakavuj. Aký tón? A. Fish. Gis. Ge. To si sa kúkal. A teraz tieto dva? Hage. A tieto? F-A. A tieto? Aké sú tieto tóny? Nekúkaj sa. F-dis. F-dis. F-dis, áno, správne. A aký je toto akord? Nekúkaj. Aký je toto akord? Počkaj. C-dur. Áno, a toto je aký? Nekúkaj. C-mor. Výborne. A tento? Nekúkaj. Amor. Super. A tento? G-mor. No, ty si perfektný. Áno, pašák. A teraz ty mi zahraj F-dur. Ukáž, ako sa hrá F-dur. Výborne, ako sa hrá F-mol. Paráda. A zahraj mi nejakú pesničku, čo sa hrá z F-molu. Aký toto akord? Čo to hráš? Z F-ka? To je nejaké F-ko. Počúvaj, a teraz mi zahraj H-dur. A nejakú pesničku z H-duru poznáme? Dobre. Si transponoval Twinkle Twinkle, čo? Dobre. Super.